Prečo vadí vlastne ten dovoz ukrajinskej pšenice? Počuli sme včera potravinárov, ktorí povedali, že ju nechcú, pretože obsahuje nejaké zvyškové pesticídy, že nie je taká kvalitná ako naše slovenské obilie, ale aké sú ďalšie argumenty? Poprvé musím povedať, že som nesmierne rád, že sme dotlačili vládu k tomuto kroku a konečne pristúpila vláda zodpovedne k týmto sankciám, ale na druhej strane musím povedať, že toto musí byť len prvý krok. My musíme dotlačiť skutočne vládu k tomu, aby sa zabránilo dovozu všetkých potravinových produktov z Ukrajiny. Viete, ak k tej žalobe ja musím len povedať toľko, že za dobrotu na žobrotu, dnes si uvedomia na Ukrajine, že my sme samostatný štát, že sme samostatná krajina, ktorá jednoducho musí vedieť buchnúť po stole. A v konečnom dôsledku, veď my nerobíme nič iné, len si chránime naozaj sem príliv nekvalitných potravín. Chránime si na konci dňa zdravie nášho národa. A to musia jednoducho pochopiť. To, že či nám Brusel niečo nakáže alebo nenakáže, áno, v minulosti sme tu mali vlády, ktoré boli poskokom Bruselu, ale ja musím povedať, keby bolo na mne, alebo na nás, alebo my v strane Hlas hovoríme jednoznačne, že sme samostatná krajina, suverénna krajina. Keď sa pozrieme na Ukrajinu, tam je debata o tom, že kto všetko vlastní pôdu na Ukrajine, kde sa tá pšenica pestuje, čiže možno to sú nadnárodné koncerny alebo zahraničné firmy, ktoré tú pôdu už tam objektívne vlastnia. Vieme aspoň zistiť to, že kto je majiteľom toho obilia vyrobeného, ktoré sa z tej Ukrajiny exportuje do Európskej únie? To vieme niekde dostať takú informáciu? Viete, v konečnom dôsledku ja som si zisťoval, a zase nechcem tu veľmi nahlas hovoriť, že kto skutočne na tom zarába. No kto? Keď už ste nakusli. Tak treba sa pozrieť napríklad, koho mal bývalý minister pôdohospodárstva Vlčan vo svojom poradnom tíme, akú spoločnosť. No, a tá spoločnosť, ktorá mala, čo aj rok predtým obrad 1 000 000, tak zrazu má obrad niekoľkonásobne väčší. Čiže tá firma alebo tí majitelia jednoducho nech si spýtujú svedomie. Ale už sa to aj párkrát objavilo a viem, že už niekto to aj na tlačovej konferencii spomínal. Ja pevne verím, že po 39. sa tieto karty otvoria a ľudia povedia nahlas, čo za tým bolo a kto na Slovensku mal skutočne z toho obrovský profit. Kto profitoval na jednej strane nešťastí tých ľudí, ktorí sú dotknutí touto vojnou, ale na strane druhej aj na zdraví slovenského národa a klamaní spotrebiteľa. Veď si uvedomte, aké my máme prísne podmienky na pestovanie veškerých obilovín alebo rastlinnej výroby. Naozaj máme striktne nastavené podmienky. My musíme deklarovať osiva, hnojivá, chémia. Všetko máme dohľadateľné a veď len na výrobu biopalív, na ktoré sa spotrebováva či už kukurica alebo olejniny, tak aj na tieto my máme prísne nastavené podmienky. To znamená, že na veci, ktoré my nekonzumujeme. Treba si uvedomiť naozaj to, čo som povedal v úvode. Slovensko je krajina, ktorá produkuje úžasne kvalitné potraviny, ktoré ale bohužiaľ končia na zahraničnom trhu a my sme tým pádom závislí na dovoze potravín, ktoré sú niekedy otáznej kvality. Produkcia potravín tu musí byť skutočne alfou a omegou. Sme krajina, ktorá je predurčená na vývoz. Dnes sme svedkami toho, ako sa sem dovážajú aj potraviny nášho pásma. A už keď si budúca vláda neuvedomí to, čo si uvedomili okolité vlády v okolitých štátoch, že tá produkcia potravín je kľúčová, tak nevidím ružovú budúcnosť na Slovensku.